Korytnačka a tisícročná mapa. Kapitola 1. Starý kufor. Na okraji zelenej lúky, kde sa lúčny potok kľukatí ako strieborná stuha, žila stará korytnačka menom Tila. Bola pomalá, no múdra a všetky zvieratá v lese ju poznali. Jedného dňa sa Tila rozhodla vyčistiť starý kufor, ktorý zdedila po svojom pradedom. Keď kufor otvorila, medzi zažltnutými listami našla zvláštny pergamen, mapu, ktorá mala v rohoch znaky staré ako sám čas. Na mape bolo nakreslené zvláštne jazierko, obklopené hviezdami a veternicami. Nad ním stálo Jazierko večného pokoja. Kto ho nájde, nájde aj odpoveď. Tila dlho dívala na mapu. V jej srdci sa ozvala zvedavosť, ktorú necítila už celé roky. Možno je čas na dobrodružstvo, zamrmlala si. Kapitola 2. Cesta sa začína. Ráno si Tila vzala mapu a vydala sa na cestu. Kráčala pomaly, ako to korytnačky robia, ale s pevným odhodlaním. Na ľúke sa stretla srnku, ktorá sa čudovala. Tila, kam sa vlečieš s tou starou mapou? Hľadám jazierko večného pokoja, usmiala sa Tila. Srnka sa zasmiala. Ach, to by si musela bežať ako vietor, ty tam nikdy neprídeš. Ale Tila sa nezastavila. Vedela, že každý krok ju približuje. Kapitola 3. Rýchly zajac a pomalá korytnačka. Keď prešla lesom, stretla zajaca. Ten sa posmieval. Tila, ja som už 3-krát obehol celý les a ty si ešte len tu. Ja by som tú mapu dávno vyriešil. Možno si rýchly, ale nie vždy rýchlosť prinesie cieľ. Zajac len pokrútil ušami a bežal ďalej, no keď sa dostal k križovatke cestíček, zabludil, lebo si mapu ani len nepozrel. Tila išla pomaly, ale krok za krokom správnym smerom. Kapitola 4. Vták nad horami. Neskôr stretla orla, ktorý sa vznášal vysoko nad horami. Chceš, aby som ťa niesol? Uvidíš jazierko zhora rýchlejšie. Tila pokrútila hlavou. Ďakujem, ale moja cesto je po zemi. Musím ju prejsť sama. Orol prikývol a odletel. Tila cítila, že dobrodružstvo nie je len o cieli, ale o tom, čo sa naučí po ceste. Kapitola 5. Rieka skúšok. Mapa ju priviedla k širokej rieke. Voda hučala a prúd bol silný. Na brehu stretla bobra, ktorý staval hrádzu. Nemôžeš prejsť, Tila, povedal bobor. Rieka ťa odnesie. Ale Tila si všimla, že po rieke plávajú veľké kmene. Pomaly a trpezlivo prešla z jedného na druhý. Každý krok bol neistý, ale nakoniec bola na druhom brehu. Nie je dôležité, ako rýchlo ideš, ale že ideš stále ďalej, povedala si. Kapitola 6. Temný les. Za riekou stál hustý temný les. Stromy sa nakláňali, šumeli a šeptali ako živé. Tila sa nebála, vedela, že strach je len v jej mysli. Zrazu z kríkov vyskočila líška. Kam ideš, pomalá Tila? Hľadám jazierko večného pokoja, odpovedala pokojne. Líška sa zasmiala. Tak tam nedôjdeš, kým ja ťa nepredbehnem. A stratila sa v lese. Ale líška bežala príliš rýchlo a prehliadla značku na strome, ktorú ukazovala mapa. Tila, pomalá a vnímavá, značku zbadala a pokračovala správnou cestou. Kapitola 7. Jazierko večného pokoja. Po dlhých dňoch putovania sa pred Tilou odvorila čistinka.
strede stál kruh kvetov a v ňom žiarilo jazierko. Voda sa ligotala ako striebro a v jej hladine bolo vidieť hviezdy, aj keď bol deň. Tyla pristúpila bližšie. Čakala, že tam nájde poklad, drahokamy či zlatý kľúč. Ale jazierko jej ukázalo niečo iné. Jej vlastnú cestu. Videla, ako stretla srnku, zajaca, orla, bobra, líšku a ako každý krok, hoci pomalý, ju priviedol sem. V tej chvíli pochopila. Pokladom nie je jazierko. Pokladom je cesta, ktorú prešla a múdrosť, ktorú si nazbierala. Tyla sa napila z jazierka. Voda bola chladná a pokojná. Cítila, že v jej srdci zavládla rovnaká harmónia. Potom sa pomaly vydala späť domov. Už sa neponáhľala, už nehľadala odpoveď, lebo ju našla. Keď sa vrátila, zvieratká sa zhromaždili okolo nej. Našla si jazierko? Spýtali sa. Tyla sa usmiala. Áno, a tam som sa naučila, že aj pomalý krok vedie k cieľu, ak vieš, kam kráčaš.